krásna stolička. No božinku. Krása. Môžeme mať malej na hlavu. Vieš, aby bola na mňa tam máš aj väčšie ako na celá. Ja by som mohol byť tiež darček vlastne v Aladinovi. Keď chcete, tak môžete ma mať na prenájom každý druhý štvrtok v mesiaci. Ty kokos, jaká halus. Prosím vás, pani, nerozkladajte mi toto. Teraz som utrel ten pult. Kokos, veď kde hľadáte tie čiarové kódy? No vidíš? Si tu dolámem ruku na tom. Zozadu. Dobre, to máte zadarmo, nevieme nájsť. To už si blokoval. To už som blokoval. Tu máš druhé. Jej, toto je pekné. No a má to aj čiarový kód. Easy. No, vidíš. Easy. Ďakujem.